Pozývam vás na film Gang Bang. Na shledanou. Ahoj. My sme Zisky a pozývame vás na film Gang Bang. S mojou starou vás všetkých pozývame na Gang Bang. Všetkých vás pozývam na film Gang Bang. Čo? Pozývam vás na film Gang Bang. Pozývame vás na celosvetovú premiéru filmu Gang Bang. Pozývame ťa na film Gang Bang. Pozývam vás na event. Pozývam vás na film Gang Bang.